Patrik Semus, Patrik Plejc na 90 vteřin. Čau. Ahoj, čau. My jsme před SKO, ještě před otevřením, v tuhle dobu už je dost možná otevřená. Pojďme začít nějakou snídaní. Keďže sme tu v Holešoviciach, chodím, ako asi väčšina ľudí, Next question. do osady a za môjim barákom mi teraz otvorili vlastne novú emu na také rýchle raňajky, že si zoberiem iba ten ich sandwich. Co kafe teda? Teraz tu na tú kúsok od tržnice La Forma, naposledy tam fakt chutila káva. Oběd. Na obedné menu do Itery chodím rád, potom je tu taká nová mexická, ale tam nie vždy mi ako úplne sadlo, ale za tú cenu a to množstvo je super. Sladké. Kus koláča a tam keď vychytáte, tak kremeš, má to málo kedy, ale akože to pecka. Mezinárodní kuchyně. Ja mám strašne rád indickú. V Prahe sú ako keby 3-4, kde rád chodím a neviem presne povedať názov. Je to na Vinohradoch hneď vedľa parku. Potom mám rád ako keby Áziu, Dians, Fosto a veľmi rád chodím do Sapy už asi 10 rokov. Burger, pizza. Mr. Hotdog najradšej, lebo to moje deti vlastne jedine to chcú jesť. Pizza asi Slice. Nejoblíbenější pekárna. Určite SK. Potom tu na Grovno táto pekáreň slovenská. Tá je super hlavne na rožky. Rožky za 60 centov, nech si ona strčí jeden medzi nohy. Ako lepšie rožky, rohlíky som nejedol tu v Prahe. Pivo, víno, drinky. Keď ideme akože s kamarátmi, tak si prebehnem do dvoch kohoutov zase. Jasne. Víno mám rád, Denis Weinbart. On robil kedysi vo Veltlíne, je to taký Francúz. A má tam dosť veľa francúzskych a českých vín, naturálnych. Patrik a jeho guilty pleasure. Sú to croissanty na akýkoľvek spôsob a hlavne ako ulietam občas aj na tých rozmrazených, takých mrazených týchto, rýchlych. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. Dlouhodobým parťákem Gastromapy je Volkswagen a já mu za to fakt děkuju.